Chodívate na nejaké diskotéky, plesy? To ja už v mojom veku nie. Na diskotéky nie, na plesy, hej, keď je, ale... A predtým, keď ste bol... Veď nemáte až toľko veľa rokov, že by ste nemohli? No, tak mám už svoj vek. A keď ste bol mladší? No, tak sme chodili, pravda. Aj na nejaké chaty? Aj na chaty. Chodívate na nejaké zábavy, diskotéky? Nie. Plesy? Nie, v mojom veku už nie. Ja mám prácu takú, kde som 24 hodín denne zamestnaná ako opatrovateľka. A keď ste boli mladšia, príklad? No, tak sem tam, keď bol čas, pri troch deťoch. Aj. Ešte predtým, ako ste mali deti? Aj vtedy. Chodívate na zábavy alebo diskotéky? A v mladosti? No áno. A kde ste chodili napríklad? Ja som není odtiaľto, takže tam, kde som bývala. Chodívate na nejaké chaty alebo ešte zábavy, plesy? V mojom veku? A tak chodí aj vo vašom veku. A keď ste boli mladší? Tak som mal moc roboty. Nebol čas na to. Vôbec ste sa nezabávali? No niekedy, ale ja som ako od mojich 18 rokov preč z zahraničí, takže... Chodívate na nejaké zábavy alebo chaty? Chodíme, spievame obidve tu v súbore Prameň. Chodíme, nacvičujeme, volajú nás, chodíme na všelijaké podujatia, kde treba, tam ideme, kde nás pozvú, tam ideme. A sme radi, že máme kde ísť a nás to pozbudí a omladí. Lebo my sme už v takom staršom veku. Sme všetky seniorky. A v mladosti ste chodievali napríklad na diskotéky alebo plesy? No, keď som ja bola mladá, tak veľmi nie, lebo som robila na zmeny, na preglejky. To sa nielen keď už bola v sociálnom dome zábava, tak sme chodievali partia, alebo keď nás... Ako by som odmenili, tedy boli také všelijaké súťaže, no tak sme tam chodievali vtedy. No keď sa postavili sociálny dom, dovtedy nebolo tiež nič. No potom som sa vydala, dom sme stavali, dieťa, syna som mala staršieho, mladšiu dceru som mala s detskou mozgovou v Obrnov, doma sme ho opatrovali 20 rokov. No a teraz mám už dve vnúčky, ktoré sú mi na radosť, majú obidve vysoké školy. No a tak toto prežívam, tú starobu. Chodívate na nejaké chaty alebo zábavy? No na chate bývame dom, tu na zahradke, to máme svoju chatku zahradkovú. A ináč, ale kedy kde, no ako dôchodcovia ideme, keď je nejaké sústredenie, čo Žarnovica poriada, tak chodíme tam. Do Žubkova a tak ďalej, no kde. Keď ste boli mladší? Jaj, to bol život trošku inakší, ale chodevali sme, no pravda. Aj s manželkou, hej. Aj na nejaké plesy? Také slávnostnejšie veci? No, kedysi ešte bývali rozumné, aj maškárne, aj technické, všelijaké plesy som chodieval. Chodievali sme, ale teraz tu v Žarnovici ani podľa mňa skoro nie nikde. Jako nejaký taký ja neviem, veľký ples tu. Ja som nepočul niečo takého, že by tu bolo. Ešte kedysi bolo na Preglejke, bývalo niekedy, to je veľké sále, si spomínal. Lebo... Ale bývajú tu plesy, vo februári iste aj tri. Možno, môže byť, ale hovorím už v poslednej dobe, už ja to ako si nestíhame také veci. Chodívate na nejaké diskotéky, alebo zábavy, plesy? Vôbec nie. Ani za mladí ste nechodili? Chodila som. A už teraz som stará, už to sa nedá. A kde ste chodievali? Ja som bola z Hliníka, tak som tam chodila na diskotéku, keď som bola mladá, do Hliníka a kde boli zábavy, krátka. Aj na nejaké chaty? Nie. Nechodili sme, boli sme stanovať, to bolo v Kozarovciach, sme stanovali na priehrade, asi mesiac. Tam bola dcéra. No, deti, vnúci a tak sme tam stanovali. Chodívate na nejaké diskotéky, zábavy alebo plesy? Bože môj, v mojom veku. Tak v mladosti. Toto neverte. No, v mladosti skorej, určite, ale tak už človek čím je starší, tak nemá na to čas.
Chodili ste aj na nejaké chaty a tak v mladosti? Chodilo sa, keď sme boli mladí. Chodívate na nejaké zábavy, plesy? Nie, neboli sme si už za 2 roky. Nie nikedy. Ale predtým ste chodili, he? Chodili, teraz máme malé deti, tak sa nedá. A kde ste takto išli? Na nejakú diskotéku alebo len na také slávnostnejšie? Nie, len na diskotéky a na zábavy, na plesy len tak. Kto nás kde zavolá? So sestrou, so švagrom a tak. Chodievali ste v mladosti alebo chodíte ešte na nejaké plesy, zábavy? No samozrejme. Ešte stále, hej? Stále. A na ktoré? No, treba z jednotársky. Jednota, však to je Žarnovická jednota. Robí plesy, tak prečo by sme nešli? A na nejaké diskotéky za mladí alebo chaty? No, to boli večierky. To boli čaje. Bola kedy. Chodívate na nejaké diskotéky, zábavy? Nie, nie. Máme rodinu a doma sme... A predtým, keď ste nemali rodinu? No, predtým sme chodievali. Aj na chaty a tak? Aj tak, áno. Aj na také slávnostnejšie, ako sú plesy? Nie, nie, na také nie. Chodívate na nejaké zábavy, diskotéky? Nie. Prečo? 2-poročné dieťa a 4-poročné dieťa. A predtým, keď ste nemali rodinu? To mne chodilo na diskotéky, hej. Aj na škole, aj na intraku. Aj na chaty? Sem tam, áno. Aj na také slávnostnejšie, ako napríklad plesy? Nie, nie. Nemal som nejakú príležitosť. A nie som zle nejaký taký začačený na tancovanie. Chodívate na nejaké zábavy alebo chaty? Tiež. Kde? Pravidelné opiáše, víkendové. Kde napríklad Vyhne. A s kým? Vyhne, to nepoviem. Musí to povedať. A čo tam robíte? Tak to sa tiež nehovorí. Okrem toho, že sa pije a je... A sexuje. Môže byť? Áno. Dobre. A mladosti? Ja som už starý pán. A mám 62 rokov. No a keď ste boli mladší, tak to tiež vás to tak bavilo? Áno,